Hej, ideš more, pome. Šup, šup. Nie, čau. Nazdar. More, škoda, že sa to prvé video vymazalo. To bolo krajšie. A Martinské hole, sice sú za nami, ale to je jedno. Zbierka gumákov. Potom, že normálne, že hole, hej, nejaké, to je jedno, aké. Potom normálne, že Dikeres ja. A normálne, že Dikeres Natálka. Normálne, že Dikeres... Dikeres, ideme za stanom. Máme. Normálne, že Dikeres skladka. Dikeres zjeb sa. Nie, ďakujem. Veď more, Zlatino. My tu. Vieš, čo som povedala? Nie. Ja tiež. My tu, ja tiež, Mojko. What? Ja tiež! Dikeres! Nie, Dikeres, toto je si za všetky drobné. Dikeres, ono sa zastopilo. Či? Dikeres, za chvíľku sme v Belej. Dikeres, kam chceš až ísť? A ja strop! Nie. Ja to bol oceán more, ti jednem. Iba jeden taký, čo si v oceáni. Ja už nevládzem. Natálka štartuje autíčko. Je to. Dobre, hýbaj. Ona mi to nedá. No, vidíš, že to ide. Pokračujeme v jazde. More, ja ti takú zajem. Preberám kameru a ide sa. Wow, ako je to ide. More, teraz sa zase zjebem. Áno. Nie. Jeb na zem. More, ani 10 razy to nie. Jeb na zem, jeb na zem, jeb na zem, jeb na zem. More, Jeb na zem, jeb na zem. po teba dá čo hodiť. Čo? It's fucking baby, kurva. I love you. My tu. Koho? Normálne, že otočka.